Takže čaute! Dneska budeme robiť, neviem čo, tu s mojím kamarátom, ktorý natáča aj na Instač, všade. Jak všade na Instač a na YouTube. No tak na Instač a na YouTube, povedz, jak sa voláš. Teda radšej to nehovor, lebo budeme mať konkurenciu, takže... Debil sa volám. Volám sa... Fú, to čo? Nejaký krém na ruky. To som včera nie včera. To som kedysi kupoval vlny tu dole v Tyrni. Fouzičky. Rozhovor, Gridičko! Gridičko! Gridičko, prosper. Počkaj. Cristiano Ronaldo v Prime, čo? A teraz ja v Prime. A teraz ja v Prime. Nie, Rišo, ty radšej na tej posteli nie. Počkaj, ja v Prime. Ty v Prime? Ty ani nikdy v Prime nie si, lebo ty si slabý jak... Ty keď si išiel raz domu, tak ja som v Prime jak sňa. No však to už mi hovoril. Ale počkaj, Richard, pozor, Richard. A teraz ide, no to bol, Florenzi, bočný. No teraz ide Alex. No ten Alex taký. Ten Alex. Počkej, si sem donesem nejakú loptičku malú. Batapim. Ríšo, ty buď tam. Batapim, tralero, tra. Batapim, no nic, get out. Pošli teba do bláznica. Mám tu dve lopty, mám tu takúto loptu a mám tu takúto. Počkaj, toto musím toto môžem aspoň chytať, lebo toto zhodí všetko. Počkaj. Tak to ty, Nie sa tu zaseklo. Dorici. A ty To nejde. No. A ty nie, keď budeš strieľať ľudí. No. Ten kurta v Prime. No co? Ríšo, ty posúvaš celú posteľ. Ty nebudeš, Ríšo, skákať, ty sa budeš len pozerať. Ty to budeš komentovať, dobre? Messi. Ankara Messi. Počkaj, teraz ktorú loptu vyberte? Ankara Messi. Tu, dobre, tak prvá ide Ankara táto. Messi. No pozeraj. Ríšo, choď preč. A ty to komentuj iba. Ankara Messi, gól! A teraz idem s veľkou, počkaj. Ronaldo. Pozri, Ronaldo. Odspáli deky. To tako popresne do svetla. Skoro. Daj. Niečo ma zabíja. Ešte raz. Ankara Messi, či Ronaldo. Nie, Jamal. Živote do žičky nedáva. Čakali za vás až Ježiš. Jamal. Jo, prvé nožničky v živote. Teraz idem s malou, počkaj. Dobre, dovidenia dáme pani odchodom. Prečo? Ty už ideš domov, že? Kam jedeš, ty vole? Čau. Aj hotov. Au. A kam ideš? Aj hotov ide domov. No jasný. Dorici. Počkajte chvíľu, alebo viete čo, ja vám to zdokumentujem. Nie. Počkajte. Musí si dať borovičku na zohriatie. Jupíka si dáva. Alebo ja neviem, čo si dáva. Pozrite, borovička na zohriatie. Fajnová. Borovička. No. Mami, natáčame vloga. Aj s Ríšom. Ty čo si robíš? No dobre, ideme zase naspäť. Ty král. Normálne také skilly, pozeraj. Moje skilly dáme po. Nie, počkaj, ty mi hač tade, chodoric. Ty mi hač hentade a ja to idem chytať. Teraz sa pozerajte na toho Kurtuosa. Hovorte na mňa, on nevie chytať. Čo? Si nevidel, jak sa mi má dať na postiel. Pozor, Ríšu, ty chod dole, ty mi choď hádzať a ja sa budem stať to. Ale nie hen tak. Sem sa pozri. Sem sa postav. Iba takto mi háč proste. Nie, Ríšo, ty sa sem neháč, ty máš kokos 800 kg. Ty máš 500. No ja mám že 30. Ja mám že 50. Ada!
nevidíte. Teraz ideme na takú trošku silnejšiu. Tak, ale Ríšo, ty tam nesmieš stať. Troška silnejšia. Easy. Neviem, čo ti... A troška silnejšia. Musíš trocha viacej... No tak troška silnejšia. No! Dobre, Ja už dobrá. A už nechytá. Už nechytá, už má problémy. Ale ty nemôžeš takú vysokú. Padlo mi ma. Počkaj si. Počkajte. 6, 7. Hej, ja na Instagrame mám natočené normálny školný výlet. 6, 7, 6. Ríšo, čo tam zás robíš? Tu sa bola postav. Ty si fakt. Ty si fakt, Gers. Som retardovaný, sa. Čak, ale nemôžeš mi takéto ty kokos hádzať, ja to mám chytať, hej? Si fakt retard. Ja viem, kam to hádžem, Ríšo. Ježiš, Ríšo, ty si slepý. Ty si slepý. No, alebo Ja mám už. Ríšo, čo tam furt robíš? Máme. Bytka na bok, teda čo? Ja, ty ja ti tu poviem na zamku, za čo? Chceš, aby tu podobno? Nie. No tak kde rob? Ku? I to ja, fuckery. Chceš ty chceš? Ja, on si ho tu koleduje. Do pizdy. Jau, Oli, kľud. Oli, kľud. Tak aj ty prestaň. Dobre. Dobre, sme si piť. Iba gredičko. Ja, Oli. Nerob. Kam to dáš? Na YouTube. Jak si myslí? Hej, ja si myslím. Jo. Ty si skapal. Iba posledné gredičko. Dobra, ja som nechcel, mne padla tá lopta. Ja sa ho tu... Ale laža! Počkaj, kde je tá lopta? Neviem, tam je. Ale čo, on fakt prestaň, lebo ja potrebujem kalaj. Sorry, už nebudem, už nebude niet. Už nie. Tak sa postav. Ale nie predvok! Á, dobrý. Na hosti. Ja, Oliver, ja. A prestaneš? Ja, mne sa mi to zdývať. Som chodil na box, ty koletuješ. Ja som si nič nespravil, prosím. Nie. Ja som nič... Oliver, ušetri ma. Ušetri ma, Oli. Ušetri už nikdy viac. Už nebudem. Tak ale to jak ťa No, tam sorry. doskočí, ty kokos. Počkaj, nájdi si silnejšieho semiak. Dobrá. No teraz si mám úplne silnejšiu. Môj pipi. Kde tu Pavol? Kde to je? No počkaj, pod postelu. No, takže... Ideme grejdičku na to. To by si dostal. Už by som ťa nešetril. Budem ti dávať slabý, ale budem ti dávať do boka. Dobre. Už by som ťa neušetril. Ríšo, už by som ťa fakt, že neušetril. Si pipín. Ja viem. Počkaj, ja si ponadvihnem. Jaký sek? No! Budem sa to video potom pozerať. Neviem. Možno. Čiže to ti bola na storičko?
Táček to je dlhé. To tam má nejaké Burrito Aura Kito. Teraz budeš mŕtvy. Ja mám Aura plus milión. Sa nedal dočať. Pipi. Prepáčte, kamera. Ľudia. Kamera. Ospravedlňujem za technické dôvody. Teda problémy. Oli. Šetri. Jo. Šetri, nešetri. Jo. Nerob. Ej, keď ti poviem jednu pravdu, tak ma zbíral, že úplne. Ali, ja vidím, jak to vypadá. Ja asi zdrám. Víš prečo? Nie. Lebo značke, no tam ti hod. No. Lebo najšie. Ty, keď som spravil viac, keď si ma nevidel. Pomoc. Tak to dobre. Krása. Ja ti moc neverím. Pipinoli. Čo, prosím? Fakt, tak teraz ešte horšie. Áno, mám to. Nemal si. Ty pipín jeden malý. Čau! Ja to nemôžeš. Ten môj barista. Však ale to nemôžeš. No dobrý. Teraz si to hodím tak jak ty mne. Hopa! Nevydalo! Keď si chcete môj malý futbalový vlog pozrieť, bežte na môj YouTubeový kanál. Vlastne teraz aj ste. Tento tu retard za mnou sa chová jak retardovaný. Čo vám poviem? Uj. Vieš, poďme MMA na život. Poďme MMA na život. Ale tak budeš slabý. Ríšo, dobre, keď urobím na teba nejakú silnú vec, tak máš výhodu, že budem ležať. Čo? Nie. Ja neberiem táto. Ideš, Ríšo? Zrejme, ja si to koľko je? Prosím, Ríšo. Poďme MMA, ale nie na posteli tu dole a musím ťa zvaliť. A čo ti ide? Čo ti dáva? Papi a papi. Super retardovaný. Ideme MMA 3, 4. Si retard. Raz, dva, tri. Ja. Prvé kolo som vyhral, ja nič. On je retardovaný, čo poviem. Počkaj, ty si neodrátal. Raz, dobre. To sa neráta. Raz, dva, tri. Pipi. Raz, dva, tri. Ty si mi tlačil laťom na vajík. Jedna. Čo som zobral zo sebou? Jedna vode. Nie, že máš tak slabý. 6, 7, za to. 6, 7. Idem na pol 3. 3. Teda nemôžem za to, že si tak 3-krát väčší ako ja. Jau. Dobre, vyhral si. Jau, môj chrbát. Počkaj, toto dám. Vypneme to, mal to 13 Nie. minút. 14 minút to má iba pohoda. Richard, dobre, tak teraz si mám úplne, že nasral. Nie. Teraz si mŕtvý. Dobre. Čakaj. Čo? Nie, Ríšo, fakt nie. Teraz čo? Tak je to teraz. 3, 4. Neboli 3? Áno, stojím. Do reci. Jak ty? Počkaj, jak MMA kúčkane. Tome, daj si ručky na nohy, preťahni sa. Dobre. Robni. Fakt? 3, 4. Ja, dobre, vyhral si.
Jau. Ty si mi skoro zlomil moz, ale však ty si mi dal tak ľahčom. Jasné. Ale fakt. Posledné kolo. Posledné kolo, že tak 3, 4. Nerob. Čo robíš? Čo ti dávaš? Si istý, že chceš hrať? Počkaj. Zlomíš hlavu. No, tak vidíš. Som si istý. Nie, to je nefér. Dobre, tak sa postav. To je fake. Ja som si sám nás chvaláhol. Do pizdy. Kúrnik. Jau. Čo ti dáva? No, winner is- Co? Ale veru ľahčom.